tým príspevok doktora Perného zo Slovenského literárneho ústavu s názvom Filozofické postoje v diele Vladimíra Mináča. Autor na základe Mináčovej tvorby, tak eseistiky ako beletrie, rekonštruuje ucelenú filozofickú koncepciu Vladimíra Mináča v základných hodnotových pilieroch. Hlavnou ambíciou príspevku je poukázať na to, že myšlienkový odkaz spisovateľa môže mať aj filozofický rozmer. Nech sa páči, pán. Ďakujem, pán kolega. Začnem takou otázkou. Kde je hranica medzi filozofiou a literatúrou, filozofiou a publicistikou, filozofiou a politikou, filozofiou a osobným životným postojom? Je filozofia iba akademickou disciplínou, alebo je filozofia všade okolo nás? A hlavne, kedy sa spisovateľ stáva filozofom? Odpovedať na túto otázku nie je ľahké. Spisovateľ, ako aj filozof, pracujú so slovom, s ideami. Keď predstavovali národného umelca Vladimíra Mináča v relácii Profily z roku 71, hneď v úvode zaznela veta. Jeho slovo vždy malo a má vysokú myšlienkovú a spoločenský politickú úroveň. Na počiatku bolo slovo, píše sa v Biblii. Slovo, čo hladné ľudské duše nakrmi, píše sa v Proglase. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Štúra, píše sa v Mináčovom osudovom diele Ducha nedopahrie. Slova autority, slova, ktoré cez vety a súvetia prezentujú idei, vízie, ktoré priamo pretvárajú spoločnosť a myslenie ľudí od Biblie až po slova veľkých filozofov. Závažnosť používania slov ich vhodnej voľby a kombinácií si uvedomujú iba vyššie duchovné bytosti, ktoré sa zamýšľajú nad svetom a ktorých nazývame filozofmi. Vladimír Mináč patrí k ľuďom, ktorí sa zamýšľali nad svetom a snažili sa ho pochopiť, čo ho jednoznačne, podľa môjho názoru, do sféry filozofickej radí. Svojimi slovami snažil sa nakrmiť hladné ľudské duše, duše hľadujúce po poznaní. Ak majú Francúzi Sartra, Camusho, Rusi Dostojevského, Briti Thomasa Morea, my máme nášho Vladimíra Mináča. Úlohou môjho príspevku bude teda rekonštrukcia jeho filozofických postojov na základe jeho beletrie, eseistiky, filmových scenárov, literárnej kritiky, rozhovorov či politologicky orientovaných textov v jeho ďalšej tvorbe. Vladimír Mináč prispel predovšetkým k novému chápaniu národných dejín, ktoré zohľadňuje ich sociálno-pokrokový charakter. Význam Vladimíra Mináča pri dejiny svetovej kultúry spočíva predovšetkým v tom, že objavil nový význam slovenských dejín, ktorý je filozoficky obhajiteľný aj pred tzv. Veľkými národmi, tom, že dáva morálny základ národno-oslobodzovaciemu boju v 19. storočí, ako aj vyšší humanistický zmysel aktu slovenského národného povstania. Pred analýzou Mináčovej eseistiky, v ktorej dominuje téma slovenských dejín, ich zmyslu a údelu človeka v nich, je dôležité pripomenúť aspoň niektoré spoločenské aspekty Mináčovej beletrie a filmovej tvorby. Na začiatok Mináčovej spisovateľskej cesty malo vplyv jednoznačne slovenské národné povstanie, ktorého sa teda aktívne zúčastnil, ale aj teda trpkých dôsledkov zavlečenia do koncentračných táborov Mauthausen a Dachau, kde na vlastné oči spoznal nehumánnosť a protiľudskosť krutosti pangermánskeho imperializmu. Spomedzi 100 000 ľudí zavraždených prežil práve Mináč. Opis ľudských charakterov v hraničných situáciách, čo je základným znakom existencialistickej literatúry, zrejme pochádza práve z tohto krutého obdobia, ku ktorému sa sám Mináč nechcel vyjadrovať, ako už bolo povedané. Mináč začal aktívne písať až po vojnovom období. Filozofický rozmer jeho prvého diela Smrť chodí po horách možno hľadať v reflexívno-psychologickej rovine, opise ľudských charakterov vystavených dejinným skúškam. Podľa autorov dejín slovenskej literatúry Mináčovo dielo obsahuje intelektuálne hodnotenie situácií, do ktorých sa bratia Lotárovci, čiže hlavné postavy, dostávajú. Nový rozmer Mináčovej tvorby sa objavuje aj pri hodnotení 50. rokov. Mináč je v rámci svojej beletrie kritikom naoko idealistického revolučného fanatizmu, ktorý sa cez schematizmu stranickej revolučnej hordivosti mení na konanie vedomého zla. Modré vlny sú predkané satirickou kritikou formálnych skôdzí, zjednodušených hesiel, byrokratizmu s cieľom poukázať na to, že vzťahy medzi ľuďmi sú oveľa zložitejšie, než aby sa vtesňali do akýchsi dobových hesiel a zjednodušených predstav. V ľavom kúte, záznamoch a kriminálnom príbehu dominuje téma porovnávania starej a novej formy tzv. Malomeštiactva. Mináč tu ako analytik ľudských vzťahov obnažil rozpory a konflikty dobového schematizmu a zneužitie ideí.
Tmavý kút zase kritizuje ľudí, ktorí deklarujú vyššie ideály, no ich myslenie sa nakoniec pod zámienkou revolučnosti stáva protihumanistické. Záznamy taktiež demaskujú rozpor medzi myšlienkou a činom, medzi hlásenou ideou a jej uskutočňovaním. Satíra Výrobca šťastia, ktorá už bola spomínaná, O troch snoch Bratiška objavu, kritizuje malomešťactvo, byrokratizmus a túžbu manipulovať. Minár si všíma, že malomešťastvo s novou socialistickou spoločnosťou nezaniklo, iba sa transformovalo do novej podoby. Napriek tomu, že Minár odmietol umeleckú fikciu a prešiel k eseistike ako reči faktov, po filmovom dokumente kriticky vyjadril aj určité estetické kritéria súdovej literatúry, teda literatúry 60-70 rokov. Opisuje ako literatúru spovede, ktorý základom je rozkoš z úprimnej necudnosti, no ale dodáva, že táto literatúra, ktorá uplatňuje dogmatický princíp subjektu, je jednoducho rýchlo pominuteľná. Nie je činom, iba reakciou na to, čo už v literatúre zaznelo. Podľa Mináča každý, kto chce budovať novú kultúru, musí mať jednoznačný názor na jej poslanie. Podľa Mináča človek napriek všetkému, tomu zlému, čo zažije, túži po dobre, slobode, kráse, ušlachtilosti a súcite, čo je výsledok ľudskej kultúry. Ľudstvo v okamihoch zmeny, ako bol príchod kresťanstva či revolúcie, vidí dopredu a vidí nevyhnutnosť uplatnenia týchto ideálov v praktických vzťahoch. Ľudská kultúra je prostredníkom tohto posolstva. Podľa Mináča držali odvážni spisovatelia vyššie ideály civilizácie na svojich pleciach, veľkí a výnimoční chceli zmenu, nazerali za roh svojej doby a dotýkali sa budúcnosti. Ale nikomu sa nepodarilo odísť do svojej doby. Ani najväčší fantasti ako bol Tolstoj si nemohli vyzlieť železnú košelu svojej doby. Spisovateľ nie je iba tvorcom sveta, ale aj jeho poddaný, aj zajatcom existujúcich vzťahov. Revolučný až utopický spoločenský ideál je prítomný v celej Mináčovej tvorbe. Za najzásadnejšiu polemiku Mináč považuje vzťah medzi umením a životom. V jeho tvorbe dominuje téma zápasu za sociálnu spravodlivosť, téma dejín, otázky slobody, ale aj hľadanie ľudského šťastia a zmyslu života sú kolesy dejných udalostí. Dúchaný do pahrieb sa napokon pýta zásadnú otázku, čo sú dejiny a čo je národ bez dejín. Mladé národy hľadali podľa Mináča právo na svoje oprávnenie, svoj zmysel. Hľadali ho práve v dejinách. Ako trefne píšu autori encyklopédie slovenských spisovateľov, Mináč sa práve cez postavy Daxnera, Francistiho či Bakulínyho usiluje o vystihnutie podstaty smeru problémov a rozporov slovenského života 19. storočia. Slovenský národ vo svojich predkoch minulosti nachádza kontinuitu tzv. Plebejského národa. Túto plebejskosť Mináč chápe ako cnosť, nakoľko je podľa neho história veľkých národov, história veľkých lúpežníkov, preto sa Slováci nemajú za čo hanbiť, ak nemali dejiny víťazstiev, dobitých území, násilia, lúpeží a vykoristovania. Podľa Mináča sú Slováci nie predmetom dejín, ale ich podmetom, priestorom, na ktorom sa odohrávali dejiny. Ak sú podľa Mináča dejiny civilizácie dejinami práce, znova a znova víťaziace stavby, tak sú to dejiny slovenské. A čo je zaujímavé, a to mám z osobného rozhovoru s synom Vladimíra Mináča, práve na túto ideu nadviazal spisovateľ Peter Jaroš v jeho legendárnom diele Tisícročná včela. Mináč v humanistickom duchu meral hodnotu ľudstva podľa vývoja kultúry, vývoja vzájomného ľudského porozumenia a bratstva. S nadväznosťou na Dostojevského píše o jednote v rozličnosti, o tom, že cesta k jednote sveta vedie len cez potvrdenie osobitostí, a cesta k akémusi vyššiemu cieľu internacionálnemu je možná iba cez prehlbovanie národného povedomia. Zmysel národa, píše Mináč, nie je v jeho existencii, ale v tom súťažnosti s inými národmi, s ktorými tvorí dielo civilizácie, tak individuálny človek nemá plný zmysel bez nekonečného množstva vzťahov k ľuďom, k prírode, k vesmíru, tak podľa Mináča nemá takýto zmysel ani národ, ak by tam tá súťažnosť teda neexistovala. Už z rozprávania o detstve v dokumentárnom filme Profily, ale aj v knihe rozhovorom s Petrom Holkom možno konštatovať, že Mináčovo sociálne cítenie pochádza jednak z toho, že vyrastal v chudobnej remeselníckej rodine, ktorú postihli dôsledky hospodárskej krízy, a národné cítenie je zase v istom zmysle spojené aj ku gemersko-malohonskému prostrediu a jeho dejinám, ktoré prezentovali také osobnosti ako Štefan Marko Daxner, Bakulíny, Francisci, Janko Jesenský či Vlado Klementis.
Spätosť s prírodou, idealizácia vedeckých remeselníkov a s regiónom, to je pozorhodný jav Mináčovho vlastenectva. Mináč hovorí o pýche chudoby. V prírode obkolesenej Klenovcov našiel inšpiráciu pre svoje eseje a filozofovanie, ale aj environmentálne cítenie spojené s láskou k národu. Tu sa u Mináča prepája individuálne so všeobecným. A použijem citát. Ak sme bojovali za slobodnú vlasť, zaiste sme bojovali aj za zdravie stromov a lesov, ľudí a zvierat, za číre studničky, čisté rieky, za vzduch, ktorý oživuje a nezabíja. Mináčové postoje k prírode odhalujú jeho filozofické názory, keď hovorí, že nevidí zmysel v tom, aby sa žilo, ale v tom, že život má zmysel, ak človek niečo ustavične objavuje. Možno by v dnešnej Mináčovej eseji konfrontovanej so súčasnou hypermodernou skutočnosťou zaznela myšlienka, že spoločnosť založená len na peniazoch nemá žiadnu budúcnosť, žiadnu perspektívu a že spie iba ku spomínanej hrbe koží otrockých. No a dostávam sa pomaly teda k záveru. Takže na záver, bol to práve Vladimír Mináč, ktorý dal slovenským dejinám vyšší zmysel. Nielen pre slovenský národ, ale aj pre chápanie slovenského národa v kontexte medzinárodných historických súvislostí. Vladimír Mináč získal v roku 1998 vyznamenanie in memoriam rad Ludovíta Štúra prvej triedy, no na skutočnú spoločenskú rehabilitáciu ešte stále čaká. Na poli filozofie bol doteraz až na zopár citácií národne orientované inteligencie ignorovanou postavou. My však by sme mohli túto vec zmeniť a zaradiť Vladimíra Mináča aj k osobnostiam, ktoré sú významné pre dejiny slovenskej filozofie. Tým by som vlastne chcel tento príspevok ukončiť a ďakujem vám za pozornosť. Pohyb. Vaša presnosť pohybu bola zachovaná v celej spoločnosti.